Dobrýho zdravé vinčujem vám, milí detvania. My, Gemeršané z Gemerskej Polomy, príjmite našo vinčovanie za gemerské slávnosti v Rejdovie i v Klenovcu. Želám vám, nech sa vám tu dobre darí. Furmani, účinkuje folklórna skupina Dolina z Gemerskej Polomy pod vedením Jána Chanasa a Jána Puškáša.
Šimoni, mám za povinnosť každého jednoho z vás tak porichtovať na cestu. Šokoľvek by sa nám na tej ceste pritrafilo, to si musíme vedieť sami poradiť. Preto sa vás ešte rád opýtam, či má každý toto, co pošlo, má poriadný futbal mať na ceste. Bukovánu, Podkovi, Klince, Kliešte, Mlatok, každý ste si vzeli. Mám, ona to pár. Cený prav, keby sa nám našlo statku pritrafilo. A kolí vás, aby sa nám nosi nehrejeli? Dva putne. Vidím, že ste tak porichtovali, jak máte. Buď ešte nám furmánsky riktár dá dobrú radu na cestu a potom aj poprehať by sme mohli. Tak, furmani, bar sa z toho teším a radujem, že vás pri dobrém zdraví, v takém veľkém húfe a na takú ďalekú cestu vyprevadiť môžem. Každý jeden, ktorý ste tu, by ste mali poznať furmanský poriadok, ktorý sme si boli na ďúre toho roku prijali. Poperšie, každý musíte mať zaplateno furmanský poplatok 8 zlatých. Mišo, hýbajže sem. Idem. Ty pôjdeš perší raz s furmanmi. Tak je. A keďže aj tvoj otec je furman, tá zaplatíš len 4 zlaté. Po druhé, peršiemu furmanovi musíte každý mýtnie a za mesto na Jormargu vyrovnať. Po tretie, v húfe ste si povinní jeden druhému pomáhať a v nešťastí sa ocitutého furmana neopustiť. Po štvrtie, pilne sa musíte o svoj statok a povoz starať. Po pätie, keby ste sa na noc do Áláša nedostali pre hociakú príčinu a nocovať museli pod holým nebom, bez vatry nenocujte. Celú noc sa pri vatre bente, aby ste okradnutí nebuli. Po šestie, peršieho furmana musíte všetkým slúchať, u neho akúkoľvek radu hľadať a pri jeho robote mu nápomocný buď, aby sme tie privilégia, ktoré roky ku spokojnosti celý obci furmanské užívamo, aj ďalej užívať mohli. Tak bude. Mišo, mene celé furmanské obci, ako aj mene svojem, ťa srdečne vítam medzi furmanmi. Vás pekne ďakujem, pán Richtár, vás. Ťažko vám bude. Vera, ťažko. Vítaj medzi nami. Ďakujem. Naša volky, hraj! Mari! Naša volky, že ty tu nebáhali, že ty tu. Naša volky, že ty tu nebáhali, že ty tu. Me.
furmani idú! Tu som, že no moje! A že mi ty nezapomneš kúpiť tú hantúšku? Nezapomnem kúpiť, ty neboj, že moje, kúpiť! Nezapomneš to korenie, čo som ti povedala. Majoránku, bobkový list, muškátový orch, aj klinšky, že mi doneseš. Uzer som ti na hantu, že ste zrobilo zdá nezapomne. A veľký, aby si nezapomnil na mne. Miško! Tu som, tu! Miško môj! A ty by si mi šavolku nepriniesol. Aj dva ti prinesiem. Lynch me na boat.